tretina Slovákov si myslí, že v Ruskej federácii je vyšší priemerný mesačný plat ako na Slovensku. Tretina Slovákov si myslí, že Rusi majú vyšší priemerný plat ako je na Slovensku. Tretina Slovákov. A polovica voličov Smeru a Hlasu. To je absolútny blúd. Prosím vás, to máte na 2 kliky na Google. Rozprávajte sa s tými ľuďmi okolo seba. Prosím vás, ja na vás apelujem každé svoje vysielanie. Rozprávajte sa s tými ľuďmi. Sú to absolútne blúdy. Vytiahnem svoj starý obrázok, ktorý som vám tu dával možno pred 2 mesiacmi. Poďme si pozrieť hrubý domáci produkt, čiže to, ako tá ekonomika vyzerá z pohľadu čísel. Hrubý domáci produkt Ruska je 2,2 bilióna dolárov. Približne, to je tá ekonomická sila. Európska únia má 19,4 bilióna dolárov hrubý domáci produkt. USA 29,2 bilióna dolárov hrubý domáci produkt. Pozrite sa, kde je to Rusko. Toto je nejaká svetová veľmoc, prosím vás. On je svetová veľmoc len kvôli tomu, že ťažia ropu, ťažia plyn a majú asi 5 alebo 6 tisíc jadrových hlavíc. To je asi tak všetko. Slovensko má približne dvojnásobný hrubý domáci produkt na obyvateľa ako Rusko. Čiže keby sme boli takí veľkí ako Rusko, tak sme dvakrát takí, ako je celé Rusko. Ekonomicky silný. Čiže máme dvojnásobok, naši obyvatelia proste sú dvakrát ekonomicky silnejší, ako sú ruskí obyvatelia. Takto vám to poviem v jednoduchosti. Čiže blúd o tom, že v tom Rusku majú vyššiu priemernú mzdu alebo čokoľvek, že majú tam vyššiu finančnú úroveň, je hlúposť z jednoduchého faktu, že tá ekonomika je ďaleko slabšia. Ďaleko slabšia.